Existuje také niečo ako intenzívny chov ošípaných. Je to dosť nemilosrdné, proste nastavujete krmné výživové krmné dávky tak, aby ste čo najrychlejšie dosiahli jatočnú hmotnosť. To zviera z toho života veľa nemá. To nie je prípad týchto prasiatok, ktoré sú u nás na Salaši, oni tu prežijú o radovo lepší život. A prečo to hovorím? Niekedy hra Smeru prichádza, mi prípada tak ako intenzívny chov ošípaných. Naozaj, oni nastavujú krmné dávky tak, aby dosiahli čo najrychlejšie a čo najvyššiu, nie jatočnú, ale volebnú hmotnosť vtedy, keď je to potrebné v deň volieb. Všimnite si, čo robia, ako to postupne dávkujú. Richter príde do parlamentu so zvýšením dôchodku o 12 €. Normálne s kamennou tvárou sa posadí na miesto predkladateľa, zdvíha dôchodok o 12 € a popri tom počiatek podpisuje zmluvy za niekoľko miliard eur predraženého obchvatu v Bratislave. A on tam sedí a hovorí, že dá 12 € dôchodku. Teraz sa objaví vratka za plyn. A najnovšia a tá posledná, najvýživnejšia krmná dávka bude znížená DPH na potraviny 10%, ktorá bude od 1. januára. Ináč to je mimoriadne cynické, lebo znížená DPH na potraviny v zásade mohla už byť od októbra, ale Smer nedovolí, aby boli potraviny lacnejšie od októbra, lebo by to tá osoba mohla zabudnúť nevďačná, že preto potrebuje dostať tú poslednú výživovú dávku v januári, kde je už krátky dobe k voľbám, ktoré sú začiatkom marca. Čiže toto je naozaj dôkazom jedného obľudného cynizmu, ktorý Smer hrá s našimi